12 mesiačikoch. Bolo to už dávno. Žila raz jedna vdovica s dvoma dcérami. Vlastnou Holenou a nevlastnou Maruškou. Keď Maruška navždy prišla aj o otca, začali sa pre ňu ešte ťažšie dni. Macocha s Holenou jej nedali ani vydýchnuť a stále jej len škaredo nadávali a pekného slova sa od nich nikdy nedočkala. Holena bola škaredá, zlostná a lenivá. Stále sa len vyvaľovala a nechávala sa obskakovať ako grovka. Maruška bola pravý opak. Pekná, pracovitá, poslušná a dobrá ako chlieb. Úbohej sirote sa však nežilo dobre. Keď jej nerozkazovala macocha, kričala na ňu Holena. Keď nekričala Holena, opäť rozkazovala macocha. Celým domom sa ozývalo. Maruša, choď nakrmiť a podojiť kravu. Maruša, poď ma česať. Maruša, skoč tam a prines mi to. Maruša, podaj mi toto. Maruša, dievčisko jedno nepodarené, kde sa toľko zabáváš? Už aj poď sem. A takto išlo dookola každý deň, celý rok. Dievča bolo v jednom tanci. Raz, nevedno ani kedy to bolo, isté je len, že bola taká treskúca zima, že ani psa by nebolo hodno von vyhnať, zachcelo sa Holene fialky voňať. Maruša, skríkla z teplého prípecka. Už aj choď na fialky. Maruška sa najprv na nevlastnú sestru nechápavo pozrela a potom nesmelo riekla. Sestra moja, a kde ti ich ja teraz natrhám, kde? Veď je zima treskúca. O tomto čase fialky preca nerastú. Lenže zlej Holene to bolo jedno a z prípecku takto vykrikovala. Kvitnú, nekvitnú, mne je to jedno. Ja chcem fialky voňať. A beda ti, ak ich nedonesieš. Ožaj sa prac! Zavrila macocha a spolu s Holenou vytisli Marušku pred chalúbku. Ledva si stihla cez seba prehodiť teplý vlniačik. Už sa brodila v hlbokom snehu. S plačom a trasúca sa zimou brodí sa Maruška závajmi ďalej, ale nikde ani trávičky, ani lístka. Mráz ju štípal tak, že od bolesti ledva dýchala, ale brodila sa závajmi ďalej. Kde ja len fialky nájdem? Trápi sa nešťastné dievča. Kráča ďalej, snehom metelicou, až sa dostane na vrch hory a tam veľká vatra horí. Okolo vatry 12 kameňov leží a na nich 12 chlapov mesiačikov sedí. Traja sú s bielou bradou, traja mladší a ďalší traja až po najmladších. Sedia ticho, meravo a na najvyššom kameni teraz stojí veľký sečeň s fakľou v ruke. Maruška sa zľakla a nevedela, či sa má schovať alebo utiecť preč. Nechcela tých zvláštnych mužov nahnevať a okrem toho nevedela, kto sú. No po chvíli sa predsa len osmelila a nesmelo riekla. Pán bodaj šťastia, dobrí ľudia, či by som sa nemohla zohriať? Zima ma drví. Veľký sečeň sa pozrel na umrznuté dievča, potom na svojich bratov a nakoniec prikývol a spýtal sa. Kto si ty? A na čo si prišla, dievka moja? Čo tu hľadáš? Maruška sklopila zrak a potichu riekla. Idem na fialky, dobrí ľudia. Na fialky? Veď o tomto čase fialky preca nekvitnú. Je zima. Zarazil sa veľký sečeň, čo s fakľou v ruke na veľkej skale ďalej stál. Ja viem, vraví smutne Maruška a 12 mesiačikom rozpovedala, ako ju macocha so sestrou na fialky poslali. Čo som mala urobiť, keď sa Holenie s macochou zachcelo fialky voňať? Keď ich nedonesiem, bude mi beda. Poradte mi, dobrí ľudia, kde ich nazbieram? Veľký sečeň sa zdvihol, zadíval sa na nešťastné dievča a zamyslel sa. A že Maruška mala dobré srdce, rozhodol sa, že jej pomôže. Podal fakľu najmladšímu mesiačikovi a takto vraví. Bratku Brezeň, nože, zasadni na moje miesto. Brezeň si sadol na najvyšší kameň a vysoko zatočil fakľou nad vatrou. Vatra sa rozplamenila a v tej chvíli sa sneh začal topiť.
Na stromoch začali púčiky pučať, pod kríčkom sa zazelenala trávička a v trávičke, schované pod lístkami, rozkvitli fialky. Bola jar. Maruška sa len dívala, čo sa to deje. Z prekvapenia ju vytrhol až mesiačik, keď na ňu zvolal. Chytro zbieraj, Maruška, chytro! Súril dievčinu mladý brezeň. Maruška si natrhala a uvila veľkú kytičku. Naradovaná sa mesiačikom pekne poďakovala a utekala domov. Keď sa prebrodila snehom a dorazila k rodnej chalúbke, na miesto privítania ju čakal krik. Kdeže si ich nazbierala? Spýtuje sa holena spúrne. Tam, vysoko v hore rastú. Ešte ich je tam dosť? Privoňaj si. Vraví ticho Maruška a podáva sestre fialky. Na druhý deň lenivá holena začala zase vymýšľať. Od toľkej nudy si už so sebou nevedela rady a tak si vymyslela, že chce jesť jahody. Kričí. Maruša, dones mi jahody! Maruška dvihla hlavu od vyšívania a šeptom vraví. Jaj, sestra moja, a kdeže ti ja teraz jahody nazbieram? Veď je treskúca zima. O tomto čase jahody preca nezrejú. Lenže na lenivú a rozmaznanú holenu nič neplatilo a k tomu jej aj macocha prikyvovala. Nepočuješ, čo ti sestra vraví? Jedovala sa macocha a holena si zase svoje o jahodách húdla. Zrejú, nezrejú, mne je to jedno. Chcem jahody. Ak mi ich nedonesieš, beda ti. A holena s macochou vytísli Marušku z domu. Brodí sa Maruška plačúcky vysokým snehom, brodí, mráz jej za nechty zachodí. Okolo uší fiú, fujú, fúka meluzína. Nikde ani trávičky, ani zeleného lístočka, kdeže by jahody? Ako sa tak Maruška tým snehom borí, hlad ju morí a zima trasie, príde na vrch tej istej hory. Nahore, rovnako ako včera vatra horí, a i dnes v okolnej 12 mesiačikov sedí. Dobrí ľudkovia, pre všetko na svete dajte sa mi zohriať. Zima ma drví, prosí Maruška. Veľký sečeň prikývol a pýta sa. Čože si aj dnes prišla, dievka moja? Čo tu hľadáš? Jahody. Jahody? Veď o tomto čase jahody nezrejú. Je zima. Viem, viem, vraví smutne Maruška. Ale čo som mala robiť, keď sa holene sladučký jahôd zachcelo? Keď ich nedonesiem, bude mi beda. Poradte mi, ujkovia moji, kde ich natrhám? Veľký sečen sa zdvihol, podal fakľu mesiačikovi, čo sedel oproti a povedal. Bratku Lipeň, zasadni teraz ty na moje miesto. Lipeň si sadol na najvyšší kameň a vysoko zatočil fakľou nad vatrou. Vatra zblkla až 3 razy vyššie, snehy sa stopili, stromy rozkvitli, vtáčky štebotali, všade plno kvetov. A pod kríčkami, akoby bielých hviezdičiek nasial, hviezdičky odkvítali a menili sa na jahody a tie zreli. Bolo ich, ako by zem krvou poliala. Zrazu bolo leto. Chytro zbieraj, Maruška, chytro, súril ju Lipeň. Naradovaná Maruška nazbierala jahôd plnú zásteru, pekne sa dobrým mesiačikom poďakovala a bežala domov. Čudovala sa holena, čudovala sa macocha, kde Maruška k jahodám prišla, veď vonku je taká zima, že by tam ani psa nevyhnal. A ona predsa len jahody priniesla. A kdeže si ich nazbierala? Zaškrečala holena. Tam, vysoko v hore rastú. Ešte ich je tam dosť? Jedla holena jahody, jedla aj macocha, najedli sa dosýta, ale Maruške nepovedali. Vezmi si jednu. Holena sa namaškrtila, ľahla si späť na pec a prespala 2 dni. Keď sa na tretí deň prebrala, z ničeho nič zažiadalo sa jej jablká chrúmať. A tak späť sa začala na Marušku vykrikovať. Choď, Maruša, choď do hory. Dones mi červených jablk na zahryznutie. A to už Maruška hrôzou strpla. Jaj, sestra moja milená, čo ti to prišlo na um?
Veď o tomto čase jablká nerastú. Rastú, nerastú, ja chcem jablká. A ak ich nedonesieš, beda ti. Dupla nohou Holena. A Holena s materou vytisli Marušku z domu. Brodí sa Maruška plačúcky vysokým snehom, brodí. Okolo uší fijú, fú, fúka meluzína. Nikde ani trávičky, ani zeleného lístočka, kdeže by jablká? Ako sa tak Maruška tým snehom borí, hlad ju morí a zima trasie, rozmýšľa, či 12 mesiačikov nájde a či jej ešte aj po tretí raz pomôžu. Kráča ďalej, až po tretí raz príde na vrch tej istej hory. Na hore ako včera i predtým vatra horí a i dnes v okolnej 12 mesiačikov sedí. Veľký sečeň, bielý a fúzatý, s fakľou v ruke najvyššie sedí. Ľudkovia dobrí, pre všetko na svete dajte sa mi zohriať, zima ma drví, prosí Maruška. A čože si zase prišla, dievka moja? Čo tu hľadáš? Jablká. Jablká? Veď o tomto čase jablká nezrejú. Viem, ja viem. Ale čo som mala robiť, keď sa Holenie zase jablk koštovať zachcelo? Keď ich nedonesiem, beda mi. Ujkovia, moji milí, pekne vás prosím, pomôžte mi ešte raz. Možno už naposledy. Veľký sečen sa zdvihol a vraví. Máš dobré srdce, Maruška. Ale ani my nemôžeme stále robiť zázraky. Matka príroda sa bude hnevať. Mesiačikovia si sadli okolo kameňa a začali sa radiť. Keď skončili, veľký sečeň vstal, podal faklu jednému zo starších mesiačikov a povedal: Bratko Rujen, zasadni na moje miesto. Mesiac Rujen zasadol na najvyšší kameň a roztočil faklu nad vatrom. Vatra vyšľahla dohora, sneh sa stratil, ale na stromoch sa už nerozvíjalo lístie. Ožltnuté pomaly padalo na zem. Bola jeseň. Maruška už nevidela jarné kvety, ale nebola by sa po nich ani obzerala. Hľadela už len na stromy a medzi nimi naozaj našla jabloň a na nej vysoko až celkom hore dve červené jablká. Ráňaj, Maruška, ráňaj chytro, súril ju Rujeň. Maruška potriasla jabloň, spadlo jedno jablko. Potriasla druhý raz, spadlo druhé. Chytaj, Maruška, chytaj a rýchlo bež domov. Volal a súril ju Rujeň. Uchytila teda tie dve jablká, pekne sa poďakovala a utekala domov. Čudovala sa Holena, čudovala sa Macocha, čudovali sa obidve. A kde si ich natrhala? Opýtuje sa Holena. Tam, vysoko v hore rastú. Ešte ich je tam dosť? Povedala jej Maruška a podávala dve jablká. Nuž, ty jedna nepodarenica, ty jedna dora lenivá! Prečo si ich viac nepriniesla? Vary si ich po ceste nepojedla, kričala na Marušku nenásytná Holena. Bodaj ťa, aby ťa, vstávala Macocha, že ju poriadne vybije. Maruška ale ušla a schovala sa pod pec. Maškrtná Holena sa pustila do jablka a jedno dala aj materi. Také sladké jablká ešte nejedli. Iba teraz im na ne prišla chuť. Mamo, daj mi kožúšok, sama idem do hory. Tá nepodarenica by nám ich cestou pojedla. Veď ja to miesto aj sama nájdem, čo by kde bolo. Darmo ju mať prehovárala, aby nikam nešla, že vonku je zima treskúca a v hore by sa jej mohlo všeličo prihodiť. Holená si natiahla kapce, zobrala kožúštek, založila si vlniak na hlavu a pustila sa do hory. Matka iba rukami zalamovala, čo si toto dievča zmyslelo. Len si dávaj na seba pozor, aby sa ti niečo nestalo. Volala za ňou Macocha. Len sa nič neboj, vykrikovala Holena, keď sa od chalúbky vzdialovala. Šla Holena, šla. Brodila sa hustými závejmi. Chuť na jablká ju hnala čoraz ďalej a ďalej. Aj ona prišla k vatre, kde okolo 12 mesiačikovia sedia. Nepozdraví sa, nepoprosí, len vystrie dlane proti ohňu a hreje sa. Na čo si prišla? Čo tu hľadáš? Pýta sa namrzene veľký sečeň. Čo sa spýtuješ, ty starý blázon? Netreba ti vedieť, kde chodím, čo chodím. Odvrkla Holena a pobrala sa do hory, ako by ju tam hotové jablká čakali.
Veľký sečeň zvraštil čelo, zakrútil fakľou nad vatrou a v tej chvíli sa nebo zachmúrilo. Zadul studený severák a na zem sa sypal hustý sneh. Holena nevidela ani na krok. Údy jej krehli, kolená sa podlamovali, až nakoniec klesla do snehového záveja. Maďu čaká, hladí von obľôčkom, chodí pred dvere, ale Holena sa nevracia. Či sa jej o tých jablk nechce? Či ju tam dáka galiba zašla? Pýta sa macocha sama seba. Ty za to môžeš, striga jedna. Keby nie tvojej lenivosti, mohla si jablk viac doniesť. Nože poď sem, nech ťa poriadne vybijem. Zlostne vykrikovala macocha na Marušku. Prešla ďalšia hodina, prešli dve. Holena sa stále nevracala. A tak sa macocha rozhodla, že dievku hľadať pôjde. Musím sa presvedčiť sama. Oblečie si kožúšok a vlniak a poberie sa do hory. Sneh sa sype hustejší, vietor duje studenejší, závie ako múry. Brodí sa cez ne, volá na Holenu, ale nik sa neozýva. Zablúdila som, vraví si macocha. Kde som to? Zima ma drví. Údy jej krehnú a do záveja padá i macocha. Maruška doma varí chutný obed. Kde len môžu byť, že sa stále nevracajú? Pýta sa a nakúka cez obľôčik. Prešiel deň a macocha s Holenou nikde. Kde sa tak dlho bavia? Pýta sa, keď na ne čaká z večerou. Ale stále nikto nechodí. Sedí dlho do noci pri praslici, vretienko už má plné, ale macocha s Holenou sa nevracajú. Jaj Bože, čože sa im prihodilo, že sa tak dlho nevracajú? Strachuje sa Maruška a pozerá cez okno. Smutná poberie sa spať. Pomodlí sa za matku aj za sestru a v duchu sa nazdáva, že do rána sa obe v zdraví vrátia. Ráno čaká s ranejkami, potom s obedom, ale nedočká sa ani jednej z nich. Holena s macochou zamrzli v hore. Maruška zostala sama v chalúpke, kde sa narodila. Starala sa o kravičku i o záhradku. Kým začala jar, našiel sa i pekný hospodár, ktorý sa k dobrej Maruške nakoniec priženil. Obaja tam žili v láske a možno žijú až dodnes, pokiaľ nepomreli. A 12 mesiačikovia? Stále sedia okolo veľkého kameňa vysoko v horách. A každý mesiac, rok čo rok, striedajú sa na ňom presne tak, ako mesiace v kalendári.